Čaute ľudia, vítam vás tuto na mojom kanáli a už sme tu s ďalším videom. Prvé malo celkom úspech, musím povedať, 40 zliadnutí je fakt dobré. No, takže ak si ho chcete pozrieť, link vám teraz vyskočí tam, nejak tam, na tej strane, chápete? Tam hore. Takže určite si ho pozrite, je to veľmi dobré video. Ukazovala som tam kopy tých tipov, ako používať tento Word Edit. Som to rôzne replaceoval. Ale my teraz konečne prejdeme na... OK, takže všetci sme niekedy chceli v Minecrafte urobiť nejakú cool optickú ilúziu. Takže si treba musíme postaviť takýto box. Takže teraz máme hotové. No a keď pôjdeme dnu, tak ako áno, je to nejaká tá ilúzia, tak ale stále to vyslovene není dokonalé. OK, teraz to už trochu vyzerá, ale myslím, že stále by to šlo vylepšiť. A my teraz ukážeme ako. Takže prvé zoberete ten empty map a vykreslíte si ju na takúto mapu. Momentálne som na Superflat svete. Teda nebude vyslovene účinkovať tak, ako by sme si všetci prijali. Takže uvidíte. Takže OK, teraz tu dáme tento item frame a vidíte túto cool ilúziu, ako vlastne môže celkovo toto vyzerať. A myslím, že je to celkom cool a my pôjdeme na ďalší trik. Dobre, takže ďalší trik je o starých logoch v Minecrafte. Na starších verziách vyzerali všetky logy vlastne z boku normálne, ale z vrchu vyzerali všetky ako oak log. Teraz krátke vlastne všetky boli normálne z boku, ale z vrchu vyzerali na nič. Pretože sa to vývojárom nechcelo programovať. A my ideme na ďalší trik. OK, takže ďalší trik funguje iba pokiaľ máte cheaty, alebo viete nejakým spôsobom survival bugnúť command block a ho otvoriť. A funguje tak, že si sem položíme 3 sklá a na tie sklá teraz dáme repeating command block, kde napíšeme /summon a dáme tu experience battle. A teraz vám tu budú pršať tie XPčka a robí to silný zvuk, preto som ho radšej vymazal. A my ideme na ďalší trik. Takže všetci asi poznáme bariéru. Je to taká obyčajná vec, ktorá je tu už od 1.14 a pokiaľ ju nepoznáte, je to vlastne neviditeľný blok a je nezničiteľný. Dá sa použiť na mapách. Ale občas ste sa určite trápili, keď ste spravili nejakú mapu. Kam dáte osvetlenie? Ako to bude svietiť? Torčky sa mi nepáčia, to sa sem nehodí. Čo ak to môže vyťažiť? Tak toto je riešenie. Tento blok sa volá Light. A je to špeciálny blok, ktorý vám vlastne umožní vytvoriť svetlo. Na tom mieste vyberete si, aký light level chcete. Je ich 15, od 0 až po 15.
Na nule sa spawnujú príšery a potom už je všetko iba o viditeľnosti. Takže tento blok sa dá cez neho priamo prechádzať, takže to není ako bariéra. Nedá sa zničiť, lebo sa nemá žiadne hitboxy. A myslím, že je to užitočné a je to dosť cool. A my pôjdeme asi na ďalší trik. Ďalší trik je pre fanúšikov Squid Game a je to funkčná hra Green Light, Red Light. Nový mob Creaking vás následuje, keď ste otočení. No a keď zase sa na ňo pozeráte, stojí, čo je ideálne pre túto hru. Pozor, v kreatíve vám to nebude fungovať, pretože tam na vás nebude útočiť. Musíte mať survival. Myslím, že sa vám to občas ide a je to taká zábavka. Takže uvidíme, kto vyhrá. Náš dnešný posledný trik bude vlastne body na mape. Takže ako prvé si zoberieme anvil a pomenujeme si banner, vykreslíme si mapu a pravým tlačítkom myši s mapou v ruke klikneme na banner. A vyznačí sa nám. Toto sa vám môže zísť, hlavne keď ide dať mapa ako celá do item frameu, si môžete stvoriť nejakú server mapu alebo mapu vášho sveta. Takže toto bol posledný trik, dajte odber a like, ďakujem, čus.